V roku 2021 bolo mesto Holič úspešné vo viacerých projektoch. S primátorom mesta sme sa pozreli na tie najvýznamnejšie a zhodnotili, ako prebiehajú. Pán primátor, v priebehu roka bolo niekoľko projektov, projektov ktoré sa úspešne dokončili alebo dá teda čakajú na dokončenie, napríklad otvorenie rozhľadne pri veternom mlyne a následná rekonstrukcia veterného mlynu. Ako to vyzerá s touto rekonstrukciou? Najprv začnem tým, že nielen u nás v Holíči, ale na celom Slovensku, so všetkými týmito investičnými akciami je momentálne veľký problém. Poprvé, nie je materiál a po druhé, tá finančná špirála, cenová, ktorá sa rozvrtela veľmi strašným spôsobom, nabúrala rozpočty jednotlivých týchto investičných, investičných akcií. Najväčší problém býva s akciami, ktoré sú financované z rôznych finančných mechanizmov, kde s tými rozpočtami vo vzťahu k tým platobným orgánom sa nedá nič robiť momentálne a tie deficity, ktoré tam vznikajú, je nutné doplácať z tých rozpočtov miest a obcí, ktoré na ne v mnohých prípadoch nemajú. Vždy je to o tých financiách vo vzťahu k tým eurofondovým, hovorím v úvodzovkách, aktivitám o tom kofinancovaní 5 či 10 a projektovej dokumentácii. Čo sa týka tejto spomenutej, tiež tam bol sklz, vďaka tejto pandemickej situácii, ale chvala Bohu, rozhľadňa funguje, mala veľký úspech počas tejto turistickej sezóny a veterný mlyn by mal byť v priebehu nejakých 10-14 dní dokončený a odovzdaný zhotoviteľom samotnému investorovi, to znamená mestu Holíč. V súvislosti s touto aktivitou sa tam tiež buduje sociálne zariadenie. Tiež predpokladám, že najneskôr do konca októbra celé toto dielo bude zhotovené a odovzdané. Prebehla taktiež rekonštrukcia vnútrobloku sídliska Mirka Nešpura. Ako to s ňou vyzerá a prípadne, či budú takéto rekonštrukcie a obnovy vnútroblokov pokračovať ďalej? Áno, toto dielo už bolo s hotoviteľom, ktorý vyšiel s verejným obstarávaním e, výťazne, myslím, že to bola firma Driada, bolo odovzdané, boli dorobené, už nami reklamované tie kozmetické chybičky, ktoré tam boli a mám príjemný pocit, že to skrášlilo to prostredie najstaršieho sídliska, to je sídliska Mirka Nešpora. Je už nachystaná druhá etapa, táto prvá etapa bola zhruba za 140 tisíc eur. Druhá etapa, nakoľko e, zahrňá aj rekonštrukciu tých nezrekonštruovaných chodníkov a cieste vo výške okolo 400 tisíc eur, to momentálne je na e, riadiacom orgáne a prebieha tam hodnotiací proces. Pri sídliskách sú taktiež aj ihriska, niektoré teda prechádzajú rekonstrukciou, bude tam aj umelý trávnik, o ktoré ihriska ide a či to bude teda pokračovať aj ďalej. Aj tu pri realizácii týchto diel vznikol problém s dodávkou materiálu, lebo dnes to všetko vyrába Čína. Veľké ihrisko s umelou plochou, športovom z skraholíč by malo byť dokončené do konca roku. A čo sa týka tých ihrís, ktoré sú realizované z rozpočtu mesta Holič, to sú tie basketbalové, jak na Lúčkách, tak na sídlisku Bóra, budú tiež zrealizované do konca roku. Vtedy sme sa bavili na mestskom zastupiteľstve a na tom pracovnom zastupiteľstve, že v prípade, pozitívneho vývoja e, podielovej dane, dane z príjmu fyzických osôb, že sa zrekonštruuje aj ďalšie z tých piatich ihrisk. Potom rozhodneme prioritne, že ktoré. Prebieha taktiež rekonštrukcia cesty na ulicu Bethlehem. Ako vyzerá a keď bude vlastne dokončená táto cesta? Myslím si, že tam termín ukončenia je v priebehu mesiaca november. Všetky tie práce sa realizujú podľa harmonogramu prác a hlavne podľa toho technologicko-pracovného postupu. Bola to v minulosti, už si dovolím takto povedať, najhoršia komunikácia v meste a myslím si, že to tam zvýši kvalitu života ľudí, ktorí tam bývajú, ale hlavne po tých dažďoch a prietržiach dažďových, ktoré momentálne už druhý, tretí rok tu zažívame. Vždy bolo v tej, na tej okružnej kryžovatke veľká náplava toho štrku, piesku a kamenia. V Holiči sú síce dve škôl, materské škôlky, avšak bude teda otvorená aj tretia na ulici Kolárova. Ako to vyzerá a či vlastne od budúceho školského roka 2022 už táto škôlka bude aj fungovať? Táto škôlka mala fungovať už od 1. septembra, len bohužiaľ riadiaci orgán nám prikázal zopakovať verejné obstarávanie. To sa zopakovalo, práce mali už započať, nakoľko po zopakovaní verejného obstarávania mal riadiaci orgán zhruba 7 dní na kontrolu. Odovzdali sme to tam, myslím, niekedy v polovičke júla. Dodnes nemáme odpoveď, čiže doteraz sme nemohli podpísať zmluvu s výťazom tejto súťaže, ale ja predpokladám, že tie práce, ktoré je nutné tam urobiť, zhruba v objeme okolo 145 tisíc eur budú do, do konca roka zrealizované a táto škôlka by mala širokej verejnosti slúžiť od 1. januára 2022. Nedám, aby ja som tu nespomenul, že finančné zdroje z, z mechanizmu Interreg, myslím, že to bolo Interreg, sme realizovali. V tom móde, že tam bolo nutné doplniť z mestského rozpočtu okolo 35 tisíc eur, ale na to interiérové vybavenie a prevádzku samotnú muselo byť vyčlenených okolo 80 tisíc eur, kde momentálne e, oddelenie školstva a výstavby realizuje výberové konanie na dodávku týchto interiérových prvkov pre tých našich školkárov. Na mestskom zastupiteľstve bolo schválené aj moderné mesto, tzv. Smart City. Kedy sa začne aj tento projekt realizovať v Holíči? Áno, boli sme úspešní v, tomto, v tejto grantovej schéme. Jedná sa o projekt za okolo 600 tisíc eur. Je to relatívne veľmi zložitý proces. Momentálne sme vo fáze vo fáze dokreovania samotného projektu a samotných tých aktivít, ktoré by tam mali byť realizované, či už sú to prechody, či už je to kamerový systém, monitorovací systém, či je to samotný parkovací systém. Momentálne prechádza výberom spoločnosti, ktorá nám urobí toto výberové konanie, lebo takýchto spoločností alebo takýchto subjektov je naozaj veľmi málo, lebo s tým nemá na území Slovenska veľa subjektov žiadnu skúsenosť. A som presvedčený, že tento projekt by sa mal začal, začať implementovať, pokiaľ si zoberieme tú časovú os, ktorej sa nachádzame, keď to dobre pôjde niekedy eh, marec, apríl budúceho roku, čiže v roku 2022. Holič už odpredávna bol križovatkou veľmi významných ciest, najmä teda významnej českej cesty. Preto je logické, že budú tu na aj pokračovať cesty, cyklotrasy a podobné. Takže ako to vyzerá napríklad s cyklotrasami? Čo sa týka cyklotrasy, tá bola odovzdaná bažantnica smerom, smerom na Margitu Antiochiesku tento rok. Myslím si, že je v maximálnej miere využívaná. A čo sa týka cyklotrasy medzi tými tzv. čiernymi zónami, to znamená podnikmi Iceman versus Schaeffler i na Vskalici. Ten proces samotného verejného obstarávania už konečne bol započatý, lebo boli problémy s dodatkováním, respektive s pripomienkovaním dotknutých subjektov, či už sú to železnice Slovenskej republiky, o to ide v tom, nazvime to, chránenom priestore tej železnice a taktiež vodohospodárskej stavby. Čiže viackrát bol, bola samotná projektová dokumentácia kvôli týmto pripomienkám prepracovávaná. Tu mám iba jeden problém. Holíč je tu ako hlavný líder tohto projektu. Samozrejme, že nie je to len o Holíči. Zúčastnení sú mesto Skalica a obce Kátov a Vrádište. A nech prídem k tomu problému, že samotný rozpočet bol robený niekedy pred 2,5 rokmi a tu narážame momentálne na tú záležitosť, o ktorej som hovoril na začiatku, Samozrejme je to podmienené výberovým konaním na dodavateľa a zhotoviteľa tejto, tejto aktivity, tejto stavby, takže uvidíme, ako to výberové konanie dopadne. Všimli sme si taktiež aj rekonstrukciu pomníkov v Holiči, najmä teda pomníka Mierka Nešpora. Budú pokračovať a tieto rekonstrukcie na ostatných pomníkoch? Tak tu máme, čo sa týka tých verejných pomníkov, dva. To je spomínaný pomník Mírka Nešpora, hrdinu Slovenského národného povstania Rodáka z Holíča a pomníka padlých na námestí Mieru. Boli sme v obidvoch aktivitách a žiadostiach úspešní, takže momentálne prebiehajú už samotné rekonstrukčné práce. Čo sa týka pomníka Mírka Nešpora, tam sú vyčlenené finančné prostriedky aj z rozpočtu mesta, lebo tam ideme urobiť takú revitalizáciu tej zelene okolo neho. A kedy by sa mal teda Mírko vrátiť na svoj podstavec? No ja si myslím, že v priebehu tohto roka to bude určite zrealizované. Teraz sa nachádzame pri zámku, pri tzv. píli. Ako bude s týmto územím, alebo teda tento projekt ďalej pokračovať? Áno, toto je naozaj časť, časť územia, ktorý prináleží Holickému zámku v takom stave, akom je. Viackrát tu prebehli, nazvem to v úvodzovkách, vulgárne debordelizačné práce, ano, ale to znečisťovanie a zahalcovanie odpadom je permanentné. Máme vypracovaný ozaj jedinečný projekt, ktorý je momentálne podaný sú tam vychytané všetky tie detské choroby, ktoré ten samotný proces sprevádzali. Výnimočný je v tom, že jedná sa o aktivitu, ktorá by mala zrevitalizovať toto územie. Jedná sa o vyčistenie tohto územia, vytvorenie už v minulosti spomínaného rybníka, jedná sa o stavbu, ktorá je nielen nadzemná, ale aj podzemná. Mala by taký edukačný charakter. <coughs> Samotný projekt je narozpočtovaný vo výške okolo 1 800 000 eur. Tak ako som hovoril, je to teraz v procesu hodnotenia. Pevne verím, že je veľmi zaujímavý a že by mal byť úspešný. Samozrejme, je to o tom podmiňovacom spôsobe sa vyjadrujem s tým, že tých projektov nepodalo len mesto Holič, je tam viacej, takže tí hodnotitelia budú mať naozaj zložitú úlohu tých e, pár správnych vybrať, lebo tá čiastka, ktorá je tam alokovaná, Mám taký pocit, že to 10 či 12 miliónov eur je nepostačujúca na všetky tie žiadosti, ktoré boli odovzdané. Keď už sa teraz rozprávame o projektoch, ktoré, o ktoré si mesto žiadalo, mohli by ste priblížiť aj tie, teda, ktoré žiaľ neboli schválené alebo nebolo im vyhovené, ale teda aj tie, ktoré nás v budúcnosti čakajú alebo o ktoré mesto bude ďalej žiadať? tak už spomínaný tento Enviro projekt, no revitalizácia prostredia bývalého kovotvaru alebo ľudovo poholícky povedané píly. Neboli sme úspešní z grantovej, schémy, z grantovej schémy Ministerstva kultúry, čo ma naozaj mrzí, hlavne po návšteve pani ministerky ktorá sa sama vtedy pýtala, že všetky tie hospodárske budovy zrekonštruované sú, akorát tie zadné nie. Som presvedčený, že tá projektová dokumentácia a účel potom po rekonštrukcii fungovania týchto objektov bol profesionálne vypracovaný a bol na vysokej úrovni. Komisia sa s tým hodnotiaca nestotožnila ja som sa zase nestotožnil s hodnotením tej komisie, ale to je iba vágne konštatovanie. <coughs> Vyskúšame reparát, takže to som bol tak najviac rozčarovaný, lebo si myslím, že tento objekt, ktorý je, čo sa týka národných kultúrnych pamiatok, spolu s Bratislavským hradom na najvyššom leveli si tú pozornosť zaslúži. Ďalej z tých menších projektov v rámci slovensko-českej spolupráce Interex Slovensko-Česká hranica sme boli úspešní na malý projekt nazvaný Honilovi hostiny. Pri tomto projekte okrem tých mekkých edukačných aktivít tam bude hlavne zrekonštruovaný zase jeden priestor, ktorý bude slúžiť ako taká polovnícká izba, kde budú tie uložené tie trofeje a podobné artefakty týkajúce, týkajúce sa tejto problematiky. A na záver mi úplne uniklo, že tiež v procese hodnotenia v rámci Envirofondu tzv. vodozádržné opatrenia, projekt, ktorý sme vypracovali v súvislosti s plánovanou rekonštrukciou športového areálu tej Iskra Holíč a v prípade, že budeme úspešní, tak jak tie vonkajšie parkovacie plochy, tak aj ten prechod od hlavnej brány k tribúne by mal byť z tých zatrávňovacích a celý ten priestor by mal byť upravený tak, aby sa využívala tá zrážková voda a bola zadržaná v tom priestore, kde sú tie trávnaté plochy.